Takže čaute, moje meno je Nodrio Brother a ja vás vítam pri dnešnom prvom videu z Minecraftu od Nodrio Brothers. Ja som iba jeden z Nodrio Brothers, ako môžete vidieť, mám skin kanibála, pretože ja som kanibál a vytvorili sme si vlastne taký youtuberský kanál s kamarátom Nodrio Brothers proste, no tak sme to tak urobili, ja som stále kanibál. No a dneska tu máme prvý let's play z Minecraftu, sme na Ender Gamingu. No a myslím, že sa vám to bude páčiť. Takže ideme na survival. Tam som si začal robiť taký domček pekný. Ale najskôr ideme na doly. Ideme do doly. Warp doly. Potom vám dám aj IPčko do popisku, aby ste vedeli, skade to stiahnuť. No, aký je ten server, proste. Tak to stačí. Z tohto taktiež. A z tohto taktiež. OK. Môžeme sa pustiť do kopania. Neviem, či to seka trochu, ale keď to je trošku seka, to je v pohode. Sem tu úplne niekto vykopal. Neviem, či dá reset ten cent, alebo na to potrebujem premížen na to. Čakaj, piesku. Nie, na to potrebujem premížen. Wow. To je sandstone, ale tuto kremeň, ten by som mohol trošku akože vykopať, lebo ja už som si začal robiť taký menší hrad na survivali a neviem, druhému Nodrio Brotherovi sa to nedá prihlásiť. Oh shit. Sa to nedá prihlásiť, pretože na tomto na tomto serveri už bol veľakrát doly pod istou IPčkou prihlásený, tam proste napísalo, že iba niekoľkokrát sa tam môže prihlásiť. No takže on tu chodiť asi nemôže už, jedine, že by neviem čo spravil. OK, takže pustíme sa do toho kopania. Ešte k tomu, naše prvé video, čo som natočil, to čo som tam písal do toho textového dokumentíku, a preto som tam iba písal blbosti. To bolo iba také video, aby ste vedeli iba základnú informáciu jednu o nás, že my sme iba spolužiaci, ja sa volám Jakub, on sa volá Jakub a vlastne my budeme točiť takto videa pre vás. Nazveme sa Nodrio Brothers, pretože nie sme naozaj bratia. Napadlo nás všelijaké iné názvy, ale Nodrio Brothers som vymyslel ja, pretože som si myslel, že to je asi najlepší názov, keďže nie sme bratia naozaj sní. Takto, dobre. No, rýchlo. Dobre. Tak. OK, to by stačilo. Warp príroda 1. Čo? Warp príroda 1. No. OK. Že ja mám tak ďaleko.
Čo by som to ešte urobil, ty brďo? Bloky. Ježiš, tu mám už jeden stack. To som na čo vlastne ťažil. Takto. Ježiš, nemám šovel. Kokos. Prepáčte, že teraz som trošku prestal hovoriť, ale prišla moja mamka, viete. Tak keď som ešte taký začiatočný, tak sa trošku hanbím. Ale už budem rozprávať aspoň trochu. Takže ako môžete vidieť teraz asi čo robím. No, robím tie schody dole. OK. Takže takto by mohli byť schody dole. Toto ešte vykremeňujem. Takto, aj toto musíme vykremeňovať. Ja som tu mal enchantnutý jeden oný krumpač, ale ja som sa raz zabil potom, ale ho tu nemám, ako môžete vidieť. Takto. Kebyže tu je aj Kubo, druhý Nether Brother, tak by to bolo mnoho rýchlejšie určite, ale keby boli by sme v nebi. Ale možno ešte to nejako vyriešime s tým Minecraftom, že on bude chodiť sem a bude to dobre. Takto to si dlho budem kopať, čo? Dobre. Keby toto si Kubo vidí, tak sa pochčie, jak to je pekné. Bilé schodiky, taký bilý, z kremenu. Jaj. Wow. OK, my sa budeme snažiť s Kubom robiť dobré videá pre vás, aby vás to bavilo. Už si šetríme na kameru za 700 €, na Canon, proste je to kamera Canon, zrkadlovka za 700 €. A mám 100. Dohodli sme sa, že 350 ja, 350 on. Dúfam, že to bude tak, ako sme to povedali. Pretože ja sa mega teším na tú Canonku. Proste sa teším. OK, tuto bude nejaký sklad, pivnica. Ale to už môže byť na dneska všetko. Takže ja sa s vami lúčim. A prajem vám pekný zvyšok dňa. Čau.